Ľudia, vítajte v ďalšieho videa, ale tentokrát myslím to vážne. Čo sa stane ako prvé, keď sa ráno zobudím, otvorím YouTube a čo tu máme? Toto prosím pekne. Fizzyland. Úlet za posledných 24 hodín. Len tak, keby dačo, jedno video má 15 000, druhé má takmer 5. Tak, no 7,5 tisíc. Neviem, čo mám k tomuto povedať. Akože zatiaľ budem brať ako psychiatrickú liečebňu tohto roka. Takže najhoršie na tom celom bude to, aké tieto videá budú. Každé jedno video si osobitne pozrieme. A podľa toho chytíme a hodnotíme každé jedno video od 0 až po 10. A to bude asi všetko. A na konci si vlastne vysvetlím môj názor. Takže sa vrhnú na to, idem pozrieť prvé video, lebo ma ide poraziť. Dneska fakt fest. Ideme na to. Místo, kde se zábava nikdy nezastaví. To je první youtuberský zábavní park v České republice. Fizzyland. Od první chvíle vás čeká svět plný smíchu a nekonečných zážitků. Obří prolézačka zve malé objevitele na cestu plnou překážek, skluzavek a tajemných zákoutí. A pokud chcete zařadit vyšší rychlost, stačí nasednout do autíček a vyrazit za další porcí zábavy. Milovníci pohybu si přijdou na své na trampolínách nebo při souboji na kladině nad bazénem plným nadýchaných kostek. Naše restaurace nabízí skvělé jídlo a zázemí, kde si odpočine a pochutná celá rodina. Dobrodružství pokračuje i venku na obřím skákacím hradě, prolézačkách a houpačkách. Ale Fizzyland není jen o atrakcích, je o očích plných nadšení, společném smíchu a chvílích s rodinou, které si budete pamatovat ještě dlouho po návratu domů. Fizzyland. Místo, kde společné chvíle mají největší hodnotu. Takže máme prvé video. K tomuto sa môžem vydať maximálne tak, že toto je ešte najvirálnejšie video, ktoré dali na YouTube, takisto na Instagram, hej. A k tomuto môžem povedať len dve veci, a to sú tie, že žiadne iné deti okrem tamtých dvoch neboli. Čo je úlet, pri tom autu tam je fest, ale fakt, že fest dosť. Ale dobre, cení sa, že a najväčšia vec, to môžem vysloviť, je prvý youtuberský park. No, čo môžem, ja neviem. Dobre, ideme sem, zase späť, bude sa toto je. Dobre, ideme pozrieť to ďalšie. Chcem vidieť, že som na čo ide byť. A čakám, že kedy tam Onda čo povie, lebo to bude s ňou poraziť. Takže ideme pozrieť to druhé, no. Toto bolo keby dačo, len druhé video. Tu už vidno, že tých ľudí je tam trochu viac, ale stále som zatiaľ nepochopil to, že on sa k tomu ešte sám nevyjadril, čo je úplná hanba. Plus, no jednoducho, zatiaľ som nepochopil z tých videí takmer nič. Lebo keby tam fakt, že on dačo povie, kamoško, jedno slovo stačí, že čus, to je všetko. Toto by mohli vidieť, no tak to chcem vidieť ľudia. No toto ide byť hrozné, ty nie, toto hádam nie. No to dobre, toto sa musím pripraviť aj psychicky. Takže ideme na to, lebo má poraziť. Tohle je Fizzyland! Máme tady trampolíny! A můžeš tady sám hodit ještě na autička! Máme tady super jídlo, třeba Fizzy Burger! A můžeš tady uspořádat skvělou narozeninovou oslavu. Spoustu zábavy za šešky v naší herní zóně! A máme tady 3patrovou prolézačku. Super venkovní hrad a venkovní hřiště! A dokonce i vlastní Fizzy Shop!
Pojď se za námi podívat do Fizilandu. Čo vám budem hovoriť? Do tretice, všetko dobré. To fakt, dneska takto spraví. Ja už to akože neočekám nejaké veľké zázraky a to na 100%, ale fakt vidieť toto hneď z rána je normálny, že záťaž na moju hlavu. A potom to celom si vlastne môžeme hodiť len do hlavy dve veci. A to je to, že buď mi dáš odber, alebo aspoň like. To by fakt bude stačiť. Lebo akože ráno sa zobudiť a vidieť toto, mňa by išlo poraziť. Ale ak to tako rýchšie zoberú, tak to bude, no. Budem ticho, lebo toto je akože úlet. Najväčší úlet československého internetu za posledných 48 hodín. Takže daj mi aspoň odber a like a vidíme sa v ďalších videách. Čus.